Ahoj, nazdar a čau. V tomto videu si povieme, čo robiť s prebytočnou elektrinou, ktorú vyprodukuje vaša fotovoltika a vy ju nie ste schopní spotrebovať. V zásade máte dve možnosti. Tá prvá je, že túto prebytočnú elektrinu si pošlete do virtuálnej baterky, odkiaľ ju budete čerpať v čase, keď ju budete potrebovať a fotovoltika elektrinu nevyrobí. A možnosť číslo 2 je, že elektrinu budete predávať. Znie to super, ja viem, ale až také super to nie je, pretože tie ceny za výkup dosť kolíšu, sú podľa spotových cien. V lete, kedy fotovoltika vyrába najviac, sú ceny za výkup elektriny najnižšie a v zime, kedy fotovoltika vyrába málo, sú naopak vysoké. A dôležitá vec je, že výkup s virtuálnou baterkou nie je možné kombinovať, čiže musíte sa rozhodnúť, pre ktorú z týchto dvoch možností sa rozhodnete. Ja určite odporúčam virtuálnu baterku.